Pracovaček číslo 2. Keď nebudete rozumieť, tak povedzte, ale musíme proste trvať ticho, lebo je 10 hodín. Takže tak. Dobre, takže idem tu prvé predstaviť hosti. Toto je Nina. Tu som ja. No. Lomača. Tu je Laura. A tam je Šipková Rúženka. Hej, viem, dobre. Čiky. Dobre, hovor, že čo budeme robiť. Takže máme tu ako prvé na ASMR, máme tu takú popitovú kabelku. No, dá sa tam ako dať dovnútra veci a to môžeš tak popkať. Počkať. Musím takto. Počkajte. Tak popovať veci. Počkaj, tak. Speaker. Takto. Dobre. Potom ďalej máme takého tu. Že povedz, ukáž facey. Tu tak je happy a tu tak je sad a dá sa to dať na kľúčenku. Potom máme tu slimákový popit, ktorý je veľmi super. ASMR. Dobre, ďalej. Tak máme takú popitovú peňaženku, ktorá sa dá na kľúčenku. Dovnútra si môžeš dať niečo. A tu sú tiež popity. Dobre. A tu je peňaženku. Tak tu máme nejakého squishmallow. A môžeme s ním robiť ASMR. Tak máme kabelku, ktorú použijeme na ASMR. Toto. Dobre. To je asi všetko. Neviem, čo k tomu dodať. Koniec. Dajte odber a like na toto video, určite. A nezabudnite napísať do komentárov Vaše meno, ak chcete dostať giveaway. A aj tam pridajte, či by ste chceli na giveaway. Môže to byť nejaká vec, ktorú ste videli na mojich videách, alebo môže to byť aj nejaká vec, ktorú vôbec nemám doma, ale ja vám ju kúpim. Dobre? Takže povedzte, čo by ste chceli a dovidenia. Čaute. Ahoj.